Guten Tag, mein Name. Dobrý deň, volám sa Johannes Schneider a som produktovým manažérom traktorov Massey Ferguson firmy Austro Diesel. Nachádzam sa práve pred zástupcom viacnásobne oceneného radu MF 7600. Sú to 6-valcové modely značky Massey Ferguson v rozsahu výkonov od 140 do 255 koní. Sú dostupné v troch úrovniach výbavy. Essential, Efficient a Exclusive. Essential kombinuje jednoduchosť a hospodárnosť. Efficient umožňuje presnejšiu a rýchlejšiu prácu pomocou rozšírenej doplnkovej výbavy. Premium balík Exclusive ponúka pokročilú ergonómiu v kombinácii s maximálnym pohodlím. Okrem toho, k dispozícii sú tri varianty prevodoviek. Dyna 4 so 16 prevodmi vpred a 16 vzad. Dyna 6 s 24 prevodmi vpred a 24 vzad. V oboch variantoch môžu byť všetky prevody radené bez nutnosti použitia spojkového pedálu. A ako tretí variant je k dispozícii prevodovka Dyna VT s plynule meniteľným prevodom. Teraz chcem bližšie predstaviť fungovanie prevodovky Dyna 6 vo výbave traktora Exclusive. 24 prevodov vpred a 24 vzad je rozdelených do 4 skupín a 6 prevodov Power Shift. Radenie je možné bez spojkového pedálu. Vľavo pod volantom sa nachádza radiaca páčka Power Control. Má tri funkcie. Funkciu spojkového pedálu plní pomocou nadvihnutia páčky, funkciu zmeny smeru jazdy vpred-vzad a funkciu radenia prevodov. Zmena smeru jazdy môže byť radená priamo i pravou rukou. Aktivácia prebieha tak, že páčku Power Control presunieme do neutrálu, stlačíme na doraz spojkový pedál a súčasne stlačíme tlačidlo zmeny smeru jazdy na páčke Multipad alebo na multifunction joysticku. Rozsvieti sa príslušný symbol na prístrojovej doske. Pri každom stlačení tlačidla potom traktor zmení smer jazdy. Na deaktiváciu funkcie stačí nadvihnúť páčku Power Control z neutrálnej pozície alebo stlačiť súčasne tlačidlo na zadnej strane a zmenu smeru jazdy na prednej strane páčky Multipad. Táto funkcia umožňuje prednastaviť rozjazdový prevodový stupeň, a to nezávisle pre oba smery. Je potrebné stlačiť spojkový pedál a súčasne presunúť páčku Power Control do smeru jazdy vpred a jej vychyľovaným nastaviť požadovaný rozjazdový prevod, platný pre oba smery jazdy. V prípade vychýlenia prejazdu dozadu mení sa iba prevod pre rozjazd vzad. Teraz je rovnako prednastavená páčka Power Control vľavo, ako i páčka Multipad vpravo. Predvolené rozjazdové prevody je možné nastaviť pre cestný režim, zajac, ako i pre poľný režim, korytnačka. Ak sa navolí prevod 0F, potom sa traktor rozbieha na tom istom prevodovom stupni, na akom bol zastavený. Traktor má dva módy používania. Poľný mód a cestný mód. Tieto sa navolia pomocou tohto tlačidla. Ovládanie prevodovky je možné v dvoch jazdných režimoch. Režim pákový a režim pedálový. Po každom naštartovaní motora je automaticky aktivovaný manuálny páčkový režim. V tomto režime sú otáčky motora volené cez pedál akcelerátora, ručný plyn alebo elektronickú pamäť otáčok. Prevody sú radené manuálne páčkou Multipad alebo Power Control. V cestnom režime je možné preradiť cez všetky 24 prevodové stupne. V poľnom režime je možné takto preradiť iba medzi 6 stupňami Power Shift pod záťažou. Na preradenie medzi 4 rozsahmi je nutné stlačiť i tlačidlo na zadnej strane páky Multipad. Dôvodom je, aby v poľnom režime nebol prerušený prenos výkonu traktora na nárade v zábere. Pedálový režim je aktivovaný pomocou tlačidla voľby režimu umiestneného na pravej konzole. V tomto režime sú prevody radené automaticky v závislosti na otáčkach motora.
Tak môže byť traktor ovládaný iba pedálom akcelerátora alebo ručným plynom. V poľnom režime svieti nám korytnačka, sa radí iba 6 stupňov pod záťažou, v cestnom režime svieti nám zajac, je radených všetkých 24 prevodov. Hraničné otáčky motora, pri ktorých prichádza k radeniu ďalšieho prevodu, je možné nastaviť potenciometrom SV1 v rozsahu od 1400 až do 2160 otáčok za minútu motora. Zvolené otáčky sa zobrazia na prístrojovej doske. Pomocou potenciometra SV2 môžeme nastaviť maximálny prevodový stupeň, z ktorého sa už ďalej nepreraďuje. V páčkovom režime môžeme cez obrazovku Dotmetrix navoliť rozsah otáčok cez minimálne a maximálne otáčky. Do tohto menu sa dostaneme pomocou tlačidiel umiestnených vpravo pod volantom. S potenciometrom SV1 nastavíme maximálne horné otáčky a s potenciometrom SV2 minimálne spodné otáčky motora. Navyše môžeme navoliť činnosť, keď je DTM mód aktívny, stále zapnutý, pri zapnutom PTO, pri trojbodovom závese v pracovnej polohe alebo pri zapnutom externom ventile. Pomocou potenciometrov SV1 a SV2 môžeme v pákovom režime pri oboch módoch, pole i cesta, prednastaviť dva pojazdové prevodové stupne. Tieto môžeme v prípade, že sú práve aktívne, kedykoľvek meniť a prispôsobovať. Aktivujú sa pomocou tlačidiel SV1 a SV2 na páke Multiped. Navyše máme možnosť kombinovať predvolené prevodové stupne s elektronicky predvolenými otáčkami motora. Táto funkcia sa aktivuje v tomto menu cez obrazovku Dotmetrix. Potom sa pri stlačení tlačidla SV1 aktivuje príslušný prednastavený prevodový pomer a otáčky motora A a cez tlačidlo SV2 druhý prednastavený prevod a otáčky motora B. V tomto menu môžeme zmeniť ďalšie nastavenie prevodovky. Stláčaním tlačidiel horná a spodná šípka môžeme navoliť citlivosť rozjazdu vpred a vzad. Stláčaním tlačidla OK je možné nastaviť citlivosť preraďovania medzi jednotlivými prevodmi. V tomto menu môžeme cez stláčanie hornej šípky aktivovať funkciu antistál. Tá zaktivizuje zaradenie neutrálu v prevodovke pri poklese otáčok motora pod 650 otáčok za minútu. Tak sa dá predísť náhlemu zhasnutiu motora. Tlačidlo OK zas zaktivizuje voľnobeh traktora pri brzdení. Takže pri zošliapnutí brzdového pedálu sa takisto v prevodovke zaradí neutrál. Aktiváciou týchto funkcií sa traktor v pedálovom režime dá ovládať iba za použitia plynového a brzdového pedálu. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám veľa šťastných motohodín.